Dobrý deň, dnes si povieme niečo o zakladaní trávnikov. Trávniky môžeme zakladať dvoma spôsobmi, a to buď výsevom alebo mačinovaním, teda položením trávneho koberca. Čo sa týka výsevov, mali by sme v prvom rade dbať na dôkladnú prípravu pozemku, a teda plochy, na ktorej chceme trávnik vysievať. Pôda by mala byť prekyprená a dôkladne vyrovnaná. Ak máme ťažšie pôdy, môžeme pridávať do tejto zmesi piesok, ktorý nám pôdu nakyprí a zlepší jej vlastnosti. Naopak, pri veľmi ľahkých pôdach a tých, ktoré sa veľmi ľahko vysúšajú, môžeme pridávať rôzne pôdne substráty určené na trávniky, ale taktiež aj kompost. Pri výbere trávneho osiva zohľadňujeme podmienky, aké máme na záhrade. To znamená, že použijeme iný typ osiva na záhradách, ktoré sú celodenne osvetlené, a iný typ na tých, kde prevláda skôr polotieň až tieň. Po samotnom výseve tieto plochy povalcujeme a nezabúdame na dôkladnú zálievku. Tá je potrebná najmä v období klíčenia semien, ale aj pre ich nasledovný rast. Do pôdy môžeme už pri samotnom výseve zapracovávať rôzne hnojivá, ktoré sú dlhopôsobiace, ale taktiež trávniku dodávame tieto hnojivá aj počas rastu, a teda počas celej sezóny. Trávniky, ktoré zakladáme výsevom, majú zdravý a teda dokonalý vzhľad zhruba po mesiaci až mesiaci a pol. Ak sa však rozhodneme pre druhú variantu a chceme mať okamžitý efekt, môžeme zvoliť zakladanie trávnika mačinovaním, teda položením trávneho koberca. Pre zakladanie trávnika mačinovaním, teda položením trávneho koberca, platia tie isté zásady ako pri zakladaní výsevom, čiže pôda by mala byť dokonale pripravená a vyrovnaná. Trávne koberce ukladáme preväzovaním, to znamená, že ich okraje by nemali tvoriť súvislý pás. Dbáme na to, aby sme ich prikladali čo najtesnejšie k sebe, čiže nemôžu medzi nimi vznikať medzery. Po uložení tieto trávniky môžeme jemne povalcovať a nezabúdame na dôkladnú a pravidelnú zálievku, najmä v prvých dňoch. Trávniky založené mačinovaním intenzívne začíname používať po zakorenení, to znamená zhruba po 2 až 3 týždňoch. Založené trávniky, ktoré máme poškodené z rôznych príčin, ako je to napríklad v tomto prípade, kde bolo po zime umiestnené nahrabané lístie a vidíme, že tráva je vypadnutá, môžeme opraviť viacerými spôsobmi. Jedným zo zaujímavých spôsobov je použitie trávnej náplaste. To znamená, že poškodené miesto si vyhrabeme, odstránime všetok odumretý materiál, ktorý sa tu nachádza. Odstraňujeme všetky zvyšky tráv, ktoré tu zostávajú. Pôdu si nakypríme. Stačí nám hĺbka naozaj niekoľko centimetrov. Na takúto plochu vysypeme túto zmes, teda trávnu náplasť, ktorá obsahuje nielen trávne semená, ale taktiež aj kokosové vlákno a všetky potrebné látky a živiny pre klíčenie a zdravý rast trávy. Nasypávame ju v jemnej vrstve. Dbáme na to, aby táto zmes bola v rovnomernej vrstve, no a taktiež nepodceňujeme následnú zálievku. Túto zmes dôkladne zalievame, po zaliatí ju môžeme ešte raz jemne utlačiť a ďalšiu zalievku vykonávame vtedy, keď nám substrát začne presýchať. Zhruba po 3 týždňoch dosiahnu tieto plochy dokonalú hustotu a teda kosíme ich tak ako okolitý trávnik. Keďže ide o rozsiahle témy, podrobnejšie informácie o zakladaní trávnikov sa dozviete na stránke praktickazáhrada.sk. Dovidenia na budúce.